Sú krče pri menštruácii normálne? Som doktor Kolár a v gynekológii bez obáv otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. Krče v podbrušku sú pre mnohé dámy predzvesťou prichádzajúcej menštruácie, spolu napríklad s nafúknutým brúškom, bolesťou hlavy, náladovosťou, nezvyčajne silnou chuťou na sladké alebo aj inými symptómami. Tieto symptómy patria k príznakom PMS, teda predmenštruačného syndromu, ktorým trpí takmer 80% mladých žien. S lekárom ich treba riešiť v momente, kedy začnú obmedzovať nielen vás, ale aj výkon v práci, aktivity, ktoré vykonávate, alebo dokonca aj ostatných vo vašom okolí. S diagnostikou, ako so všetkým v živote, to občas nie je až také jednoduché. Každý lekár by sa však mal pozrieť na vás osobne, a to prísne individuálne, aby sa nestalo to, že diagnózu PMS prekryjeme symptómami iného ochorenia alebo inej poruchy. Ak vás podobné symptómy obmedzujú alebo máte pochybnosti, je dobre sa o nich porozprávať osobne. Každá žena je iná a aj za obyčajným PMS príznakmi môže niekedy sa skrývať niečo, čo si zaslúži pozornosť. V prípade potreby sa môžete kľudne obrátiť aj na našu ambulanciu. V našej ordinácii si určite na vás ten čas nájdeme.